Dobrý deň, vítajte pri našom videu. Dnes by som vám chcel za Autobazar Tornado predstaviť toto Mitsubishi L200 z roku 2020. Je to 2.2 automat, 150 koní. Auto je vo veľmi peknom stave, až nezvyčajne peknom na pick-upy. Nie je nejako doškriabané, nemá žiadne preliačiny. Veľmi pekný stav. Gumy BF Goodrich, celoročné, čiže majú aj symbol snehovej vločky a sú aj dobrý rok výroby, neviem teraz presne, 23. Korba má hardtop aj s takýmto šikovným mechanizmom na korbe. Taká vysúvacia plošina. Veľmi dobrá vec. Ťažné zariadenie na 3,5 tony. Má výnimku v technickom preukaze toto auto, že môže ťahať 3,5 tony. Čo málo ktorá L200 má, aspoň ja som takú ešte nevidel. Táto strana takisto pekná, bez škrabancov. Pozrieme sa aj dnu. Sedačka veľmi časté na L200, tu býva derava, tu je to pekné, nič zničené. Takisto operadlo, takisto volant. Môžeme si naštartovať. Zadok takisto v pohode, no si myslím, že sa nikto nevozil. A rádio má CarPlay, zrkadlenie telefónu, veľmi dobrá vec. Čo sa mne na Mitsubishi najviac páči, takže môžete na štvorkolke vlastne jazdiť normálne, rýchlo po asfalte, po betóne, po hocičom. Má teda normálne medzinápravový diferenciál, nie ako napríklad Navara alebo Ranger, ktoré to môžu zapínať štvorkolku len pri nejakom klskom povrchu. Tuto môžete kľudne používať normálne ako Audi Quattro, dajme tomu. Klíma samozrejme funguje, cúvacia kamera, tempomat, telefón, proste okrem nejakej kože a takých vecí, plná výbava. Takisto má aj uzavierku zadného diferenciálu. Pre viac informácií o tomto autičku nás neváhajte kontaktovať.